Tak priatelia, vítajte pri druhom dieli našej výpravy. Začíname opäť takto z hurta, ďalšia zdolávačka obrovskej ryby. Parádny súboj zatiaľ, silná ryba, drží sa pri dne, jazda. Nastal ten čas, kedy si ideme vystriedať role, tým, že ja pôjdem vyberať rybu a otec bude v roli kameramana. Tak, môžeš mi ho trochu nakloniť sem. OK, mám ho. Pekná ryba. Pekná ryba. Už ho mám. A ideme s ním do čla. Wow! To je brucho. Wow! Je. Obrovský zás. Obrovská ryba. Masívna a tlstá. Je to tam. Pekný tučko. Zaťahol nás, ale riadne dolu prúdom. Bojovná silná ryba. Fú. Let's go. Je to tam. Tak priatelia, ryba z nočnej zdolávačky. Fú. Už nevládzam, už dlho neudržím. Krásny tlsťoch. S plným bruchom. Krásna ryba. Krásne sfarbená. Počkaj, kamera. Počkaj. Ale tak teda choď. Neukázal som ho na nejakú kameru, keď sa púšťa celého, ale už sa pýtal. Krásne odplával. Vždy sa berú pod ten čln, ako keby cítili, že tam je nejaká prekažka, kde sa môže schovať, a odišiel po čln. Zmizol v hlbočinách.
rieky pád. Priatelia, možno to vyzerá byť jednoduché, toľko sumcov, alebo taká výprava. Každopádne je to jedna zo životných výprav tu na tejto rieke, pretože ten počet sumcov aktuálne presiahol číslo 20, čo je fakt niečo neskutočné na tejto rieke, pretože toto nie je rieka o extrémnom počte sumcov, ale táto výprava mení všetko, na čo sme boli možno doteraz zvyknutí, a obrovské ryby, síce aj pár menších, ale paráda, je to tam. Práve zdulaný a krásny covalík, extrémne široký, a na rieke Pád ma vždy budú fascinovať tie farby toho sumca. Je tak krásne sfarbený, extrémne malá chrbtová plutvička, ale čo má takú zaujímavosť je, že to zo spodu, ja to môžem ukázať, má dvojfúzik. Tu je dvojfúzik a je to extrémne tlstá ryba, široká. Ja ho nejdem dvíhať a skúsim ho dať naspäť do vody. Fú. 14 rokov posilky vždy využívam pri takýchto situáciách. No ale ukážem vám ho tuto vpredu. Si ho chytím takto do kapies, aby mi neutiekol. A šírka od tej hlavy je impozantná naozaj. Tie ryby sú tu na rieke obrovské. A to sfarbenie celkovo, taká škvrnitosť tejto ryby, hlavu má extrémne škvrnitú a to telo krásne bodky. Ozaj nádherná ryba. Krásna. A sa chvíľu rozdýchať a nádhera. Ten chrbát tu, ten hrb povestný. A chvíľu si už oddychol. Ahoj. 25. ryba. Tuto výpravu. Chrbát, ruky a aj celé telo už to pozná, ale ideme ďalej a ideme na ďalšie. Dobre. A chvíľu si už oddychol. Ahoj. 25. ryba. Tuto výpravu. Chrbát, ruky a aj celé telo už to pozná, ale ideme ďalej a ideme na ďalšie. Práve sme sa vrátili z nočnej zdolávačky a niečo vám ukážem. Riadne ťažký. A ideme s tým naspäť. Krásne vidieť, jak s tými fúzami ide dopredu a nádherný, krásna široká ryba. Hlava, takisto tiež mladá ryba. Určite nádej. Pozri, tie fúzy, jak dáva dopredu. Presne takto ide, keď loví, keď je v strehu. Má takto tie fúzy vpredu a nimi šmátra a myslím si, že s nimi aj cíti každý, alebo vníma každý jeden pohyb.
čo je vo vode, pretože sú to nejaké zmyslové orgány tretie, proste, ktoré využíva pri love, a ako náhle sa tých fúzov niečo dotkne alebo myhne, alebo nejaká ryba v tom momente útočí a pod tlakom nasáva svoju korisť. Nádhera, krásna ryba. Pozrite sa na tú krásu, priatelia. Pozrite sa na ten chrbát. Držím ho len takto, jemne ho pridržam. A nádhera. A je to. Super. Ideme na ďalšie. Tak priatelia, záber cez deň. Museli sme opäť raz kotvičkovať. Sumec sa rozhodol ísť proti prúdu. Bežne sa to nestáva tým, že chytám za kríkmi v tejto vysokej vode a rozhodol sa ísť proti prúdu. Hovorím, málo kedy sa to stáva, väčšinou tá ryba ide dole, fakt je to jeden prípadov zo 100, ale každopádne bola to drina. Netočili sme a niečo vám ukážem, čo sa nám podarilo z toho vykotvičkovať. Parádny pupkáč, riadna ryba. Fú, vypneme ho a tento napakoval dobre. Jeden, druhý, táči vonku, olovko, 20 gramový Front-Zone-Blaj, zelený, Cat Hookery, moja osvedčená kombinácia od Black Catu, Cat Hookery háčiky a ja idem sa pokúsiť dať naspäť tohto fešáka, ale
Najprv si mám nadväzec tam, kde bude safe. Som ho aj mohol zmerať, ale odhadujem, že má tak 2,5 m, 2,10 m približne, ale obrovské brucho. Fú. Pupkač. Riadny pupkač. Tak, chvíľočku ho tu teraz podržím. Nádherná ryba. Fú. Krásny exemplár s plným brúškom, ale totál snehovo-biele brúško. Tu na páde majú tie brucha takto snehovo-biele. Pozrite sa na to brucho obrovské. Pokúsim takto ukázať, ale musí mi to dovoliť. Wow. Extrémne brucho. Extrémne plné brucho. Je to full. Tak, priateľov. Potrápil si. Ale bilanciu máme aj tak veľmi dobrú na to, že chytáme v takých prekážkach, akých chytáme. A celkovo z nejakých 26 rýb sme kotvičkovali len 2. Čiže to je ozaj super. Na to, aké sú podmienky, že všetky brehy, kry a priľahlé stromy popri brehoch rieky sú zatopené, tak je to úplne super. No, ahoj. A ide tam, odkiaľ sme ho kotvičkovali. Na každej rybe už to poznať. Kríže, telo, ruky. Drina, sumčiarina je drina. Je to pravda. Ale tie krásne ryby a ten výsledok z toho zdolávania stojí za to. Obzvlášť tu na rieke Pád. Je to náročné. Není to zadarmo. Tí, ktorí sem chodia, tak samozrejme, ako vždy tvrdím, tak vedia. A pecka, opäť ideme ďalej. Manévrovanie v tme, kedy nič nevidíte, ale nič není vidieť. Na meter, na 2 vidíme katastrofa. Na prúte máme peknú rybu.
ale ťažký ako voda. Obrovský ťažký. Veľmi na ňo netlač, len ho drží, on sa unaví. Tak priatelia, v tme, kedy není nič vidieť, katastrofa. Ideme na to. 100 kg ryba. 100 kg ryba. Mi vráti ruky. 100 kg ryba. 100 kg to. Môžeš, ty kokso. Brutálna ryba. A to tam, je to tam. Je to tam! 250 plus! Je to tam! 250, chlapci. Chceš 250 ryba? Obrovská. Wow. Najhoršie je taká tma, že bez GPS. Wow. 100 kg ryba, priatelia, je to tam. Je to tam. Pozrite sa na to obrovské telo. Pozrite sa, že cez pol člna je šírka, tá prsná plutva a ten čln má 320, priatelia. Tak priatelia, poslednú noc, síce táto výprava celá bola extrémne úspešná, čo sa týka veľkosti rýb, počtu rýb. Táto ryba bola okrúhla 30. Niečo vám ukážeme, niečo neskutočné. Neviem, že či odvihneme aj dvaja, ale môžeme sa o to pokúsiť. Počkaj. Pozrite sa na tú extrémnu dĺžku ryby. Ja si myslím, že tak okolo 110 kg. Obrovský brucho. Už ho toho si neudržím. Brutálna ryba. Opäť. Na poslednú noc zabral, je to niečo neuveriteľné. Na poslednú noc prišiel tento Moby Dick. Neskutočná ryba. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Po tejto výprave potrebujem kúpele. Síce nejsem až tak starý na kúpele, ale dvoje. Pre teba, tati, určite daj na to. Pecka ryby, gratulujem.
Tak priatelia, tieto chvíle, keď sa človek lúči s takouto životnou obrovskou rybou, sú neskutočné, lebo človek na to čaká 5 rokov, 10 rokov, 15, možno niekto 20, 30 rokov. A keď tá chvíľa príde, ono myslím si, že teda pre mňa je to väčší zážitok ako ten zážitok z tej zdolávačky, z toho súboja. Keď mu takto pri nohách leží, ja to poviem tak, že som to hovoril, že keď ti pri nohách leží sen, no a ten sen sme tu my prežili na tejto výprave a ozaj je to výprava snov, môžem ju nazvať tak, pretože počet rýb a veľkosti rýb boli ani v tých najkrajších snoch, by to človek nepovedal. Každopádne tento krásavec už je oddychnutý. Pár fotiek sme spravili, ani sme ho neťahali na breh. Vôbec. Pre mňa nehrá rolu ani tak dĺžka ako ten príbeh, vôbec tá krása tej ryby. Je to nádherná ryba, ale je to jedna z najväčších rýb, ktoré sa mi podarili uloviť. A už neostáva len nič iné, len sa s ním rozlúčiť. Len to je taká nádhera, keď to človek vidí tú obrovskú hlavu, tú obrovskú šírku tela. Je to niečo majestátne, je to niečo neuveriteľné, ten chrbát. Ozaj, tým, že som povedal, že má možno 110 kg, tak som bol asi ešte s nohami trošku pri zemi. A už nech má koľko chce, miery nie sú podstatné. Vôbec to nejako neriešim, či má 270, či má 260 alebo koľko. Nechytáme to pre miery, chytáme to pre zážitok, ako som spomínal, pretože žijeme svoj sen a je to proste nádhera. Ja sa na to nemôžem vynadívať, na takúto krásu, keď takto leží. Ešte počkám chvíľku, že sa vynadívam a pustím ho. Tak a teraz nastal ten čas a sa s tým rozlúčiť. Ešte je trošku strčený na mňa. Trošku zatočím hlavou proti prúdu. V úvodzovkách prúdu, pretože tu pri brehu kúsok ďalej je tichá voda. Je to veľmi dôležité, aby človek nepúšťal tú rybu do nejakého extrémne silného prúdu a v ňom zvlášť po nejakej zdolávačke, alebo že tá ryba je vyčerpaná, ale táto ryba je v top kondícii. Môžete vidieť tú šírku, to je niečo neskutočné. Ťažko sa mi s tebou lúči, kamarát. Ďakujeme ti a snáď niekedy, možno na budúce. Tak. Ahoj. Ahoj. Je to tam. A takto skončil druhý diel tu na mojom YouTube kanáli. Priatelia, všetkým vám ďakujem za podporu, je vás tu už ohromné číslo. Keď som točil prvé videá na YouTube, som sa tešil z každého zliadnutia, keď ich tam bolo 10, 20, 30. Také čísla, aké sú teraz na mojom YouTube, je to niečo neskutočné. Vďačím za to vám a preto aj točím tieto videá, pretože je o to záujem, píšete mi a taktiež ďakujem za každý jeden odber, ktorý zakliknete tu na mojom YouTube kanáli. Mňa to podporí, tebe to nič nedá. Žiadne peniaze ani nič, čiže zaklikni odber pre viac takýchto videí a dovidenia pri ďalšom videu za sumcami so mnou. Ahojte.